počuli do obeda, po obede. Áno, jasné, že nie. Jasné, že nie. Vôbec chráni obyvateľov od balastu a od nejakých... Áno, ale keď by sa vyčlenil čas nie pre stranu 12 minút, ale len od, dajme tomu, od 15. do 16. a v tom čase, kto si zaplatí, bude mať keď hodinu. To je vec z každej strany, pokiaľ si zaplatí. Sú také gumové pravidlá, ktoré je ťažko kontrolovať. Toto je jednoduché. Či to vôbec za celú éru bolo? Toto bolo pri komunálnych voľbách, smrť, čo? No áno, pri komunálnych áno, áno, pri komunálnych je to možné. Však je to platí aj na komunálne. Ja tiež akože buď to zrušiť a... Ako to vyslanie vlastne? No, ja opakujem ešte raz, s tým súhlasí zastupiteľstvo. Ja navrhujem, aby sme prijali, respektíve navrhujem vám, aby ste prijali toto všeobecné záväzné nariadenie s tým, že vlastne tam upresníme tú výšku sankcie, s tým, že do budúcnosti sadneme, vypracujeme nejaký taký korektný nový návrh všeobecného záväzného nariadenia, čo sa týka, lebo toto je čisto iba vlastne nariadenie, čo sa týka umiestňovania volebných plagátov, nie vlastne relácií a týchto ďalších vecí a reklamy, ale proste to je čisto len o to vylepňovanie plagátov, takže opäť sa vrátim k tomu, aby sa neoblepilo celé všetky verejné prístranstva a tak ďalej. Koše a odpadkové a fakt akože smetné nádoby a tak ďalej. A tamto všeobecné záväzné nariadenie ale je ináč o názornej agitácii a propagácii v kampani pred voľbami a referendami. Takže vlastne to sú dve. To nie je to isté, Karol. No nie, toto je len výseč, toto nové je len výseč. No lebo tu sa jedná o reklamné plagáty, nielen o predvolebné plagáty. Zober, že príde do obci nejaký, to jedno kto, a začne vylepovať reklamné svoje plagáty. Toto sú politické, čiže to je sa volebné plagáty, čisto volebné. To sa týka len volie, vlastne aj to VZN kvôli voľbám, aby bolo prijaté nejaký rád, zákon, ako to dá dodržiavať. Ale toto všeobecné záväzné nariadenie vlastne je o názornej agitácii a propagácii v kampani pred voľbami a referendami. Je širšie. Takže či ho musíme zrušiť, to je nemusíme ho zrušiť, ale nemali by sme ho zrušiť, lebo máme tam sankcie, máme tam všetko a v priebehu roka sa krásne dá urobiť zjednotenie týchto dvoch, ešte iné a urobiť seriózne. Dobre, takže tá sankcia, tam sme vraveli v bode paragraf 3, že pri zistení nepovoleného umiestňovania plagátov mimo vyhradenej plochy môže starosta uložiť pokutu v súlade s osobitnou úpravou, som dala ja, pokutu do výšky 166 Do výšky, lebo by tam bolo podľa závažnosti niekto veľmi porušia a iný len dvomi plagátikmi, tak aby sa dalo v prípade dvoch strán, aby sa dalo odlíšiť. Čiže tento hrubo porušil, bude platiť 160 plnú pálku. 166 to bolo tiež ako len takto. Nie, no tak to sú... To máš priestupkom konaní, máš určitú sadzobnú. Prístupia, tam bolo 5000 korún, keď boli koruny, takže sa prepočítalo na euro. 166. Dobre, iné k tomuto návrhu. Takže ja navrhujem obecnému zastupiteľstvu, aby... Schválme tú úpravu toho článku, pripomienku a potom sa... Pripomienku, aby schválilo pripomienku, kde sa mení, kde sa mení v paragrafe 3, bod 6, pri zistení nepovoleného umiestňovania plagátov mimo vyhradenej plochy môže starosta uložiť pokutu do výšky 166 €. To znamená v súlade s osobitnou úpravou vypúšťania. Takže hlasujeme za pripomienku. Kto je za, aby táto pripomienka bola zapracovaná do návrhu všeobecne záväzného nariadenia obce? Za všetkých 6 poslancov. Ďakujem pekne. A teraz dávam hlasovať za celý návrh. Takže kto je za, aby obecné zastupiteľstvo prijalo všeobecne záväzné nariadenie obce Košická Polianka číslo 8 o umiestňovaní volebných plagátov. Kto je za? Za všetkých 6 poslancov prítomných, ďakujem pekne. Takže konštatujem, že všeobecné záväzné nariadenie obce máme prijaté. Ďalším bodom je schválenie plánu kultúrnych akcií na rok 2016. K tomu nech sa páči.
Chcem sa to jasno ako prvý, lebo mám kontakt s pánom Beňom, ktorý je teraz na západnom Slovensku, ale mailom mi písal, lebo ten návrh, ktorý som dával, ten v tej podobe, ako som dával, že chcel by, vzhľadom tej novej technike, čo má hasičský zbor, že chceli by zorganizovať hasičský deň v mesiaci jún alebo august. Z tých návrhov, čo tu máme, kultúrne a športové aktivity, tam je aj v júni kultúrna akcia, aj v auguste, čiže je tam Deň obce a deň čiže samostatná akcia to asi nebude, ale neviem, či požiarníci dokážu samostatne urobiť celodenný program alebo poldňový program so všetkými možnými vecami, lebo len ukážka toho to bude príliš malé a krátke. Takže by sme túto ich iniciatívu dali k tomu, čo bude výhodnejšie. Buď v tom júni, asi by to bolo lepšie skôr, lebo je to nová technika, netreba čakať a v júli už možno bude pohodeň, bodaj by nebola. Ale by sme to dali k tej júnovej akcii. V prípade, že by to nevyšlo z nejakých personálnych, osobných alebo iných dôvodov, tak by to mohli potom v auguste. Ja keď môžem tiež k tomu poviem vlastne, prečo tieto akcie sú tak. Nebudem Zradka hovoriť, lebo sa ospravedlnil, určite bude nejaký priestor, aby povedal, čo chcel týmto akciám. Sú to tradičné akcie, ktoré zvykli byť na obci, ako ľudia nemajú iné vyžitie. Mňa o tom nikto nepresvedčí a že mňa bude niekto prirovnávať, že taká som istá ako Dzugas, ako kľudne na to je demokracia, že každý môže prirovnávať to proste a hovoriť, čo chce. Ten deň detí, ja som tam sunula súťaž o varení toho kotlíkového gulášu, pretože 2 dní, tie dni obce, to bolo teraz, bolo 680 výročie, je to veľa. Nie je to vlastne, ja si skôr fakt predstavujem takú tú nedeľu, kedy akože ľudia si sadnú na nejaké vystúpenie, trošku možno zábava a tak, a že to také tancovanie, čo chýbalo ľuďom a niečo také, akože také športové vyžitie, aby bolo na ten deň detí. Vtedy je tam aj zumba, ženy tam končia zumbu, oni tam majú taký svoj tradičný maratón. Deti sa vyšantia a sklbiť nejak ten deň detí a hasičský deň, to už by bolo veľa. Nebolo by. A to varenie kotlíkového guláša vlastne to je ako guláš sa varí. Áno, ja myslím, že v tom júni. Už je tu nejaká, takže vlastne zase by to sme robili v auguste, už toto sa tam nehodí, ale ten guláš by to tam tak prišlo na ten deň detí, že je najvhodnejší. Však aj teraz bude hasiči, však to trvá. Oni zaprezentujú to, čo majú, povedia, ukážu, ja by som to tam akože sklbila ten deň detí, hasičský deň detí, plus deň hasičov, plus varenie kotlíkového guláša. Jak si to my nazveme, je to naša vec, takže ako. Toto som nevedela, takže som rada, že... To mi mailom poslal tiež toho týždňa, takže... Koľko tam chce času, koľko ten priestor? Ale to je to zabaví. Paralelne. My zase toto, ja neviem, či... Ty hlavne škola, že oni to... Varenie, hej, bo to ide tak program. A pre deti program na ten deň detí nie je, oni tam majú hry, vlastne, tam sú tieto tvorivé dielne, tie športové hry. To je vlastne práve na to vyplnenie času, lebo ja som rozmýšľala, že čo tam pre deti. Ja som možno rozmýšľala, že nejaký psovodov alebo niečo, že by mali niečo také iné a poňať ten deň detí tak športovo, tak nejak inačej. A ten guláš tam môže ísť. Len keď tu nazveš deň detí a potom zase aj deň hasičov. Nie deň hasičov. Nie. Keby bolo samostatný, tak by sa nazval deň hasičov. Ale je to zbytočne nasúkať. Nebude to deň hasičov, lebo ten je na Floriana. To je na Floriana, nie. Ukážka hasičskej techniky nášho požiarného dobrovoľného hasičského zboru. Neprídu cudzie, ale prídu naši. Naši. Akože. Do ktorej budem možno ja. Hej. Idú za autom. A zapalíme jeden veľký oheň a začneme hašiť. Šoféra teraz nemá. No, výborne. Takže ešte... Čiže rozšíri sa ten program v tom júni o časť vyhranú pre hasičov. Keby som to dala deň detí, plus ukážka dobrovoľného hasičského zboru obce Košická Polianka. Prezentácia dobrovoľného hasičského zboru DHS Košická Polianka plus súťaž vo varení kotlíkového, tak aby ten guláš bolo na jedine. Aby to bolo aj v nás. Trošku, že by sme potom diskusia. Takže k tým akciám, 13. pičenkový ples obce Košická Polianka. Ten karneval som tam nechala, údajne vlastne riaditeľky sa nejako dohodli, ale ten karneval nebude taký tradičný, aký býval, keď fungovala veľká škola. Oni budú mať karneval v škole, tak aj neviem, či ho necháme v tej akcii, teda v tomto pláne.
to už neviem. Ja som tam sunula na ten apríl uvítanie detí do života. Je to taká milá akcia, minulý rok sa narodilo celkom požehnanie na tie priemery, ktoré tu sú v obci detičky, takže tiež som dostala takú výčitku, hej, že ako míňať takto, minúť nejakú upomínku pre to dieťa, ktoré je nové dieťa tu na Polianke, si myslím, že to nie je zbytočné, to ma o tom nikto nepresvedčí a je to taká milá vec, ktorá sa stojí čas zorganizovať a pripraviť to, ale myslím, že každý, my, čo sme rodičia a vieme, že keby nás oslovili a prišla taká pozvánka, že príďte so svojím dieťatkom na obed, každý cíti to, je sa nejak poctený a je to taká radostná vec a proste ja v tom vôbec nevidím problém. A ja som si tak dovolila, keď sme v takom ušom kruhu rozprávali, že po tej Veľkej noci by sa to tam hodilo na ten apríl, takéto uvítanie detí do života, týchto nových detičiek, čo sa nám narodilo. No, Slavnostná akadémia pri Plešťastí Dňa Matiek, tam toho 15. alebo 8. je pochod Polianky do Polianky, takže vlastne bude teraz u nás Necharov, takže sála bude obsadená, lebo druhá majová vychádza nedeľa. Sobota, kde sobota? Hej, len ako, že to sa vyjú Deň Matiek a to tak kvôli tomu. Deň detí to je v sobotu, toho 4. júna vychádza, Deň obce, dohodneme sa v auguste, možno po našom odpuste takú nejakú urobiť, jak to bolo. Mesiac úcty k starším, to je Slavnostná akadémia vždycky, Mikuláš to istá, Vianočná akadémia, nie je tam viacej tých akcií, takže ako žiadne pripomienky ďalšie. Takže o tú pripomienku, že vlastne tam doplníme Deň detí, prezentácia dobrovoľného hasičského zboru Košickej Polianky a súťaž o varení kotlíkového guláša, lebo tu už sme už nejak začali. No to bol multiročný, nie? Už druhý, keď berieme Polianka, žije 680 rokov. No alebo už bola súťaž o varení kotlíkového guláša. My už iba pokračujeme v niečom dobrom. Dobre, takže dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto plánu kultúrnych akcií na rok 2016. Za všetkých 6 poslancov ďakujem pekne, takže plán kultúrnych akcií máme schválený. A plán športových akcií na rok 2016, takže prosím o doplnenie. Asi ste dostali materiály, ak nie, ja vám to prečítam. Zatiaľ je tam 13. marca, to mi dával športová komisia, stolnotenisový turnaj o cenu starostky obce Košická Polianka 7. maja, 33. ročník prechodu Slanskými vrchami z Polianky do Polianky, 4. júna futbalový turnaj, to je vlastne v rámci toho športového dňa tých detí, hasičov a všetkého, a silvestrovský turnaj vo futbale, ktorý toho roku nebol, alebo minulého roku nebol, toho roku bude. Tak. Plus ešte nejaké doplňujúce. Tam mal Karol Zugas mal tam ešte tieto svoje vychádzky a tieto veci z klubu slovenských turistov. Prejazdená bežka, ale tak neaktuálne. Asi nebude sneh. Nemáme sneh. Ale čo isté sa dá napríklad... A to ide, že obleva a zamrzne, že potom hasiči budú vyťahovať prívesy Boží. Neviem, aký je stav v počte amatérských tenistov. Slabší. Nie na to, že im mohol sa robiť takýto niečo. Slabý ide o to, že máme tu multifunkčné ihrisko, naozaj na všetko, či to je basketbal. Už stolpíky už nie. Dobre, ale tak môžeme napríklad nohej či na no ale však stolpíky nie. A kde sú? No však odsúdené. 4 roky bolo skladovaná sieť aj to zamontovalo. A keď sme vždy bol, keď bol silvestrovský turnaj, tak som prišiel si zahrať futbal a som tam tú sieť zamrznutú odniesol do školy a som povedal, že nechajte ju tu, a na jar sme prišli na tenis a zase bola vyhodená von. Tak Laco Juhas doma si z dreva urobila, keď chodia, tak si tak toto. Ale koľko sú aj také stolpíky vytahové? Celé komplet, bolo to komplet. Kde vyhľadené z nejakého kurtu? Tam presne museli byť. Je to musí byť presné rozmery? Tam lebo to je zapustené. Dobre, že by sme sa držali programu, takže iné doplňujúce do športových akcií na rok 2016. Ak nie, dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto plánu športových akcií na rok 2016, ktorý tu bol prezentovaný. Za všetkých 6 poslancov, ďakujem veľmi pekne. Plynule sme sa dostali do bodu rôzne. Do rôzneho, ak dovolíte, kde som
začala najprv. Mal to krátko na starosti pán Štefan Tribula s manželkou Marcelou podali obci žiadosť. Vám ju prečítam, aby ste vedeli, o čo sa jedná. Menovaný žiadame obec Košická Polianka, zastúpenú starostkou Martou Petrilovou, určenie právneho vzťahu v zátvorke nájomná zmluva o zriadení vecného bremena, pozemku na parcele číslo 606, katastrálne územie Košická Polianka, na ktorom sa nachádza recipient. V ňom je zaústené odstokové potrubie ščovky parcela číslo 149/4, súpisné číslo 243. Doklad o právnom vzťahu k dotknutému pozemku žiadame ako súčasť dokumentácie žiadosti o dodatočné povolenie vodnej stavby čov pri rodinnom dome Košická Polianka číslo 243. Táto žiadosť je na základe toho, lebo všetci viete, že táto ulica naša Četernianska má niekoľko čoviek bez povolenia, kde boli výhovorky typu, že ako mne Karol povedal, že môžem robiť, a potom iná výhovorka, že tak som zistil, koľko mi treba potvrdení, tak ako som si to urobil na čierno a tak ďalej. Riešil to okresný úrad životného prostredia aj so sankciami, samozrejme s tými, ktorí to tam užívajú, chcú si to dať do poriadku. Aby ste vedeli konkrétne, o čo sa jedná, ja mám tu aj vyjadrenie radové, hneď vám to prečítam. Tu je jeho dom, tu je jeho dom a on má z tejto čovky prekopané cez záhradu od Bavorárových až si tu. Dám to vám kolovať, sa to pozrite na ten geometrický plán. Lenže podstata je taká, že tá 606... Nie, to je... To je prekopaná, čo to je? Počkaj. Tu je dom. Poza dom je druhý. Ukážem sa ešte raz na to pozriem, asi tak bude lepšie. Tu je ich rodinný dom a oni majú prekopané tam, ako ide Ferry Biskupov a cez záhradu majú a cez... oni majú cez záhradu, jak je Ferry Biskupov a Bavalérová Marina. Na hranici ich pozemkov majú prekopané a im sa jedná na tu o ten pol meter, ktorý ich vyúsťuje do toho potoka a tu je 606, ale tá 606 nepatrí nám, lebo to je slovenský vodohospodársky podnik, my to máme v Ečku nejakú parcelu. A ja vám za ten čas prečítam, že čo mi pán zástupca, lebo odbremeňujem sa... Čiže Tribulovci žiadajú zaústenie, čiže vypustenie... Oni majú tú čovku takto vypustenú, áno, do recipientu, áno. Čiže majú čističku domovú, a chcú do potoka. Áno. Dobre, potoka. No. Tu hore sú. A tu je jeho vyjadrenie pre vás od Radka, lebo on mal tieto záležitosti riešiť, lebo zrkadlovo z druhej strany je Marián Kundrát a má ten istý problém, hej, to bude ako ďalší bod rôzneho, len aby ste sa už predchystali. Rodina Tribulová žiada o určenie právneho vzťahu k parcele 606. Vo svojom liste okrem iného uvádzajú, že parcela 606 nemá vlastníka. Exaktne je možné určiť umiestnenie ich rúry na parcele 1702/14 a 1703/1 v Ečku len na základe geometrického zamerania. Pričom parcela 1702/14 nie je vo vlastníctve obce, to je SPF-ky, tam tie sú naše, nie je vo vlastníctve obce. Treba zohľadniť aj skutočnosť, že ploty nemusia byť vybudované na hraniciach pozemkov, čiže je celkom možné, že vyúsťuje rúra na súkromnom pozemku, ktorý nie je vo vlastníctve obce. Do odpovede by som im uviedol, že vyústenie je buď na parcele 1702/14 alebo 1703/1. Ak chcú presne, nech si dajú urobiť geometrický plán. To znamená, že on ich žiada o to, aby v žiadosti uviedli, že to vyústenie ich tej otokovej rúry z tej čovky je na tých našich parcelách. Jedná sa tam fakt o pol metra, ktoré oni zaberajú a životné prostredie im nebude súhlasiť s... To je posledné potvrdenie alebo doklad, ktorý treba k tomu dodatočnému stavebnému povoleniu k čovke, iba vtedy, keď budú mať vysporiadaný tento právny vzťah. Takže teraz je to na vás. A už keď by som hneď začala aj z druhej strany, aby ste vedeli, tak by som to dala tak súbežne z dvoch, lebo vlastne to je o tom istom rozprávame. Tu je Marián Kundrát. Nie. Tu hore. Nie, sám tam. A to potom tak ukazuje. Tu je Marián Kundrát, ktorý má vyústenie...
tiež na tej 606, to je presne to isté. Viete, ktorý je to potok, hej? Tá 606 niekedy, akože SPF-ka ju tvrdila, že to nie je ako nejaké rameno alebo súčasť tohto potoka našho Margity, ale vybavili si nejaké potvrdenie vlastne, že je to recipient, môžu tam vypúšťať vodu z čističky odpadových vôd, ale teraz je tam tento problém. Toto sa robilo v 96. roku, lebo tam ten prepad z tých vodných zdrojov v Četerni išiel viac menej tak po ceste a cez tie prepustie, tak vtedy sme robili ten rovný potok. Také čpary to robili pod vedením Štefana Takáča. Čiže má to charakter ako potoka, ale je to vlastne len úprava terénu, aby tie prepadové vody, taký rigor, šánec, ale v tomto lete mi tam voda netiekla, ale tiekla aj tak, lebo ten prepad tam bol. No, čiže za to nemôže byť evidovaný, lebo tam nie sú žiadne, tam ako nie je to voda, nemá s Margitou nič spoločné. To je vo vlastníctve vodohospodárskej... Takto, tá 606 nemá list vlastníctva, je to vedené vlastne iba ako pozemok, na ktorom sú skaly, svahy, rokliny, výmole, vysoké medze s krovím alebo kamením a iné plochy, ktoré mi poskytujú trvalý úžitok. To je presne to, čo vravel Karol, to je to ako šanec. Na to vody, so spevnený A v Ečku vlastne tie dve parcely, čo tam som spomínala, tá 1703 a 1702/14, vlastne tieto sú, nie, 1702 to je Mrazko, to nie, ale 1703/1, tá je naša, ale v Ečku, hej, aby ste vedeli. V registri E, evidovanej na katastri. Vôbec si neviem ja predstaviť, ako môžeme uzatvoriť s nimi nájomnú zmluvu, alebo bez toho, že to tam nie je zamerané, alebo ako. No, na základe čoho? Keď je vôbec otvorená zmluvu pre nájomné, tak pozemky, tak čo? Musí ho vlastniť. No ale my vlastníme tu 1703/1 v Ečku, kde nie je presne dokázané to, čo tam aj Rado hovorí, že kde tá rúra vyúsťuje. A on chce fakt exaktne, ako to on spomínal, nás presvedčiť o tom, že to vyústenie má na našej parcele, musí tak geometricky zaberať ten pol meter. Je to také smiešné, ale ako žiaľ Bohu, oni si tak tie čovky porobili. Ja fakt neviem, jak to teraz výjsť. 1700 koľko? Ečková. Ečková naša? 1703/1 a to je 1189 list vlastníctva. To je vlastník obec. Čiže keď bude mať geometrické zameranie na túto parcelu, tak potom môže byť uzatvorená tá kvázi. No, to už až hej. Lebo tam je aj Štefan Mrazko, potom akože Štefan sa volá, nie ten Sumeného brat. No, či to nie je on? No, Pišta niekto. A tam on má koniec tej zahrady a oni to tam tak dejak poťahané majú akože. No a to isté aj Marian z druhej strany má to isté. Jašu si ešte nezlegalizoval tú čovku, on vlastne nezlegalizoval si nič ešte. Že jak? Dobre, berete na vedomie s tým, že im odpoviem, že nech si dajú zamerať jedný, druhý, alebo spoločne nech si robia jeden geometrický plán, kde to vyústenie vlastne je, nech si to teraz GPS-kom zamerajú, ale to je aj také dráhe. Aj pre nich to je určite. No pre nich je to tiež, lebo keď sa zistí, že je to... A ja neviem, vlastne oni na tej 606 C-čkovej vlastne to je to presne, čo spomínal Karol, to je šanec, to sú tie rokliny a to je tá, vôbec je to nevidované na liste vlastníctva. Tá plocha. Majú povolenie, tak majú. Ak je obec, toto je pravda, áno, že tu 1703... Ja vám ešte môžem ukázať tu na, hej, toto tiež je vidno. Tu máš aj v Ečkovom. Tam sa ťahajú parcelky trošku, lebo tá naša má výmeru 592 m². A susedí s tou...
tá 1703 to je vlastne tak, ako cesta. Áno, to je cesta. A toto vyústenie tu vôbec nemusí byť na našu. No veď to isté, to je to, čo my sme, oni svojou žiadosťou, oni nám nepredložili to, že ozaj to je naša, alebo vlastne a to, že či je to naše, musia oni dokázať, alebo dať si zamerať. Takže ozaj z toho jediné také nejaké rozumné riešenie toho, keď chceme ozaj, by to malo nejaký právny charakter, musia si dať zamerať aj jedný, aj druhý. Jasné. Tu nie je mierka, ale z toho je evidentné, že keď tu je skoro 2 mm, v teréne to sú 4 m pri 2000, keď je mierka 1 ku 2000, tak 2 mm sú 4 m. A tá naša 1703 lomeno 1 je najmenej 1,5 mm, čiže 3 až 4 metre od tej hranici tej 606. Čiže to vyústenie môže byť presne na 606, ktorú nevlastníme a preto my nemôžeme dať takýto súhlas. Čiže toto je samozrejme informatívneho charakteru, ale treba urobiť identifikáciu parciel C-čkových a E-čkových, aby ten bod vyústenia je nemenný, lebo oni ho tam majú, to potrubie tam je, aby teda bolo identifikované, že či to ozaj vyústiuje na 1703 lomeno 1. Keď áno, tu keby vyúsťovalo tu napríklad, hej, v tomto bode, kde sa schádzajú tieto linie, tak tu by to bolo aktuálne, ale keď je to niekde tu a je to nižšie, hej, je to tam na polovici asi toho, no dokonca ešte v nižšej časti, čiže asi niekde tu sa ešte dokonca rozširuje, už je potom 1200. Jednoznačne tam oni musia geometricky dať zamerať, že musia z identifikáciu, a presne musia aj vlastne, lebo napríklad oni v žiadosti píšu, že je to pol metra a v nejakom rozhovore, že je to meter a pol, hej, ako je to už jedno, koľko je tam. A tak máš, vieš, presne, bude mať aj ty právne účely papier podložený. Dobre, takže berete na vedomie s tým, že ja poviem obidvom, že musia si urobiť to geometrické zameranie. Či už spoločne, lebo oni tam to všetci riešia nejak spoločne. Tí dotknutí tam susedia. Dobre. Ešte teraz, jak majú riešený prechod cez tie hranicu pozemkov? Lebo určite to nie na hranici, je to buď na Bavoľarovej, alebo na Mrázkovej parcele. To nerieši. To už je ich vzťah. Je to ich, áno, lebo tam do toho nemôžeme vstupovať, ale no. Dobre. No ešte tam bol jeden problém, nechcem to tak nejak, ale keď máme veci riešiť principiálne, za mojho pôsobenia nemal vydané súpisné číslo tribuna, lebo nemal dokončený dom a tam nejak sa urobili nejaké ťahy, aby bol vydané aj napriek tomu, že kolaudácia, že bola urobená, aj keď dom bola ešte len hrubá stavba, tam boli nejaké požičky a číslo súpisné 243 bolo pridelené a to je administratívna budova agrokombinát. 243? Takže to je ešte aj ten problém. My potom ešte pripomínam, že mám tiež potom na teba už potom po zastupiteľstve ešte o súpisné čísla, lebo tu máme tiež s hádkármi taký problém a tam, aby sme... No nič, ale keď sa vrátime k tomu... 243 majú údajne oni, ja môžem zistiť vlastne potom. Teraz je čo sa týka vydávania súpisných čísel od 1. augusta cez GPS-ko, takže tam už je to tam ťažko niečo, aby už vôbec do toho tak nemôže zasahovať ako predtým. Takže, k tomu ešte niečo, k týmto žiadostiam občanov?